Nového šatu sa dočká parčík na sídlisku Východ. Z nadácie slovenského plynárenského priemyslu získalo mesto finančný príspevok, ktorý použije na revitalizáciu. V parčíku pribudne aj zaujímavý prvok pre deti. Park je v súčasnosti zanedbaný napriek tomu, že v ňom rastie 22 vzácnych stromov Pagaštana Konského. Po niekoľkých pokusoch sa mestu podarilo získať externé finančné zdroje na jeho obnovu, konkrétne 8 000 eur. Našim cieľom je vlastne premeniť tento park na takú zónu oddychu a pokoja, napriek tomu, že je tu blízkosti cesta a práve tomu sme prispôsobili celé riešenie. Nedávno sa priamo na mieste stretli zástupcovia mesta, technických služieb a dodávateľa. Skôr ako sa začne s obnovou parku, je potrebné ošetriť stromy. Hneď potom sa začnú revitalizačné práce. Chceme celý park obkolesiť zeleným plotom, čiže oddeliť od cesty, aby sa tu fakt vytvorila taká zóna pokoja. Projekt počíta aj so zbúraním nefunkčnej fontány. Bude tam inštalovaná nová menšia fontánka, ktorá vytvorí trošku také osvieženie v tomto parku. A čo je zaujímavé, chceme do tohto parku umiestniť umelecké diela. Mesto Michalovce usporiada každé 2 roky. Maliarské a sochárske sympózium a v rámci tohto sympózia sme sa dohodli s pozvanými umelcami, že vytvoria sochy z travertínu práve do tohto parku, ktoré budú tu inštalované na konci mája. Ďalšou dominantou bude fitness sieťová pyramída. Podľa výrobcov i dodávateľov zatiaľ prvá na Slovensku. Slúžiť by mala deťom, mládeži, ale vďaka svojej stabilite a technickým parametrom si ju môžu vyskúšať aj dospelí. Lavičky budú nahradené novými lavičkami, taktiež odpadkové koše, čiže všetko sa prispôsobí. Vraciame sa k prírodným farbám, všetko sa prispôsobí tým vybraným prvkom. Aj keď projekt je podľa donora nadácie SPP nutné zrealizovať do konca roka, mesto ráta s tým, že revitalizovaný park by mal svojim návštevníkom slúžiť už od prvých letných mesiacov.